Toto zviera je Gaja. Odráža sa to aj na tom, že chodím na políciu často vypovedať kvôli veciam, čo teda údajne sa nemôžu hovoriť legálne. Aj keby môj otec napríklad sa rozhodol so mnou prerušiť kontakt, lebo hovorím veci, ktoré sa s nimi nevie stotožniť a nevie to zlúčiť vôbec s tým, že by sme boli rodina, tak som ochotný znášať tie následky. V rodine nejaké teraz, že prestať sa baviť, je úplne tá, by mala byť tá posledná možnosť. Takže určite sú tie vzťahy ovplyvnené, ale aj ja, aj môj otec, aj zvyšok mojej rodiny máme snahu proste byť rodina. Takže zatiaľ je to v poriadku. O 5 rokov teda chcel by som mať ten najväčší možný vplyv, aký sa dá v rámci Slovenska dosiahnuť. Jedno ako, či už cez politiku, či už cez nejaký content, sociálne siete, proste chcel by som mať ten najväčší možný vplyv. Toto zviera je Gaja. A dostal som mu teraz na 30. narodeniny a je to ragdoll. Typ mačky je ragdoll, keby ste chceli podobnú.